Prvý tým AS Trenčín doplnili počas leta štyria mladí hráči. Jedným z nich je Erik Prekop, je to jeho prvý profesionálny kontrakt. Ako vnímaš túto možnosť dostať sa do kabiny prvého mužstva, hrať Európsku ligu, bojovať vo Fortuna lige ako mladý hráč? Tak ja som určite za túto možnosť veľmi vďačný, či už mojim rodičom, či to je trénera za danú šancu, že mi dal či už v Európskej lige alebo vo Fortuna lige. Myslím si, že na svoj vek som ich dostal dosť, aj keď samozrejme ešte to není stabilné, ale ja verím, že sa prepracujem do prvého tímu a do základnej zostavy. Ako ty vnímaš šance mladých hráčov v kabine AS Trenčín v mužstve na skakovanie do ligy? Tak ja si myslím, že mladí hráči tu majú určite dosť veľkú šancu presadiť sa. Aj keď nie vždy to ide hneď, ale v ktorom klube to tak funguje. Takže musíme byť trpezliví a odolať všetkým nástrahám a vydržať. Svoju prvú profesionálnu zmluvu za AS Trenčín podpísal Filip Halgoš. Aké sú to, Filip, pocity? Tak je to obrovská motivácia a som vďačný, že klub mi dal takúto šancu. A pokúsim sa ďalej pracovať a ukázať, že na to mám, aby som sa prepracoval do prvého mužstva a do základnej zostavy. Stále si v dorasteneckom veku, čiže môžeš nastupovať v mládežníckej súťaži, ale tvoja motivácia je asi ísť do Fortuna ligy, zbierať minúty, tak ako si zbieral, ako sa ty cítiš dnes v tom mužskom futbale? Tak je to samozrejme výhoda pre mňa, že môžem stále hrávať tú súťaž aspoň 19-kársku, kde aby som sa vyhral, aby som mal stále zápasové nejaké zaťaženie. A samozrejme hento, že chodím na lavičku alebo nejak dostávam príležitosť, som vďačný trénerovi Ačka a je to obrovská motivácia pre mňa sa pomaličky prepracovať do základnej zostavy a dostávať viac a viac šancu. Ďalší z hráčov, ktorý sa z dorastu AS Trenčín dostal do kabiny prvého mužstva, Erik Mikeš. Erik, aké sú tie prvé týždne a mesiace v týme? Tak prvé týždne boli určite ťažké, musel som si zvyknúť na tempo hry, na to, že som najmladší v tom mužstve a teraz je to už oveľa lepšie a budem sa snažiť plniť pokyny trénera. S klubom si podpísal aj profesionálny kontrakt. Ako to vnímaš ako motiváciu? Je to určite pre mňa motivácia, už len na tréningu s Kleščíkom a s Baezom a s týmito odchovancami nás posúva každý tréning a budem sa čo najviac snažiť. Aktuálne posledným z novicov v kabine prvého mužstva AS Trenčín prichádzajúcim z dorastu je Milan Kvocera. Milan, ako ty osobne vnímaš tie svoje prvé dni v kabine? Tak som veľmi rád, že som mal túto možnosť a chalani myslím, že ma dobre prijali. Od malička som mal sen, že sa sem dostanem na profesionálnu úroveň a som veľmi rád, že som sa tam dostal. Tak videl som, že tréner nás chodí pozerať na tie zápasy. Niektoré sa mi zadarili, tak si ma všimol asi a posunul ma takto vyššie. Je tu veľká konkurencia, tak budem to mať ťažké prebojovať sa do základnej zostavy, ale spravím preto všetko a budem sa snažiť pomôcť A tímu.